Čaute dámy a páni, dneska si tom ďalšieho videa, dneska si zahrajeme GTA 5 zase. Ako ste mohli vidieť v prvom diele, tak sme urobili vlastne tú Coca-Colu faktorku. Kto nevidel, určite si pozrite moje video. A ideme dneska si kúpiť ďalšie. Áno, ďalšie. Čo som pozeral, tak ďalší z jedných vecí, čo je najlepší, je toto. OK. Je to jak Breaking Bad. OK, Breaking Bad, ten modrý krystál, neviem, či to takto povedal, ale nemôžem to povedať. A teraz tým pádom ideme to kúpiť. Poďme sa pozrieť, kde sú tie miesta. Jo, presne, vidíte, jak Breaking Bad. Miesto. Ok, tak kde úplne mimo mesta pomaly. Miesto. Až tam, tybo. Ne. Ešte horšie, super. Neviem, ale asi toto zoberiem, lebo to je dosť blízko mojej arcade. Takže poďme na to. Prečo teraz toto ja kupujem? Kupujem to preto, lebo je to druhý najlepší biznis. MK, tie peniaze. Tie peniaze neviem, skadiaľ sa vzali. Ale preto, lebo je to vlastne dačo jak čo sa mi samo bude robiť, zatiaľ čo počas ja budem len pozerať a čakať na to. Ten Coca-Cola faktorka, čo viete, minulé video, ktoré ste pozerali, je najlepšia zo všetkých. Ale chcel som kúpiť ešte jeden. Mimochodom, pozrite, čo mám. Pozrite, čo mám. Tento laser 500 000. Si robíš zo mňa srandu? Oh. Sa teším, kedy ho môžem vyskúšať nad akom. Nie, mám zničené. Ale mimochodom, takže poďme na tom. Pozerajte, aké rýchle auto máme. Takže áno. Potom ešte jedno video, čo vyjde asi posledné, alebo ešte uvidím, možno urobíme o takej zelenej tráve. Urobíme video, čo keď viete, tak viete. Ale neviem, možno ešte uvidíme. Takže z jedných... Nechcem mať všetky, lebo takto fakt nič nezarábajú. Zarábajú si fakt málo. A preto som mám dve. Takže som si chcel skúpiť ten Coca-Colu a tento taký modrý krystál, by som mohol povedať. Sa mi páči, ak mám prepichnutú pneumatiku. A tá... Ale normálne sa mi dobre jazdí s tým. Nešumíka, pozeraj, táto pasne jak toto. Je to elektrické auto, preto ideme tak rýchlo. Takže áno, možno uvidíme, možno urobíme ďalšie video o tom. Ale rozmýšľal som o videu, neviem, napíšte mi do komentárov, že či vám to príde zaujímavé. Že či spravíme o videu, kde poviem, lebo ja už GTA 5 hrajem strašne dlho. Mám 138 level a za celú moju kariéru som zarobil niekoľko 50 miliónov. Takže by sme si mohli povedať, aké najlepšie biznisy, top 5 najlepšie biznisy, ale možno uvidíme, neviem, či to vidie dobre a či nie, či vás to bude baviť alebo nie, ale môžeme aj spraviť. No, ale počas toho budeme robiť dneska misie a tá... OK, už vidím prečo. Dobre. Vôbec mi to neotáčalo, nie je to moja chyba. Vôbec to neotáčalo. No, ale počas toho, zatiaľ čo my budeme tu na jazdiť, tak určite fakt si pozrite toto video a dajte like a subscribe mimochodom. Napíšte v komentároch, že či fakt vám sa to páči, alebo nie. Ďalej. Nie, tak to ja nebudem mať. Ďalej sa budeme rozprávať o tom, že Coca-Cola faktorky, keď si v minulom videu. Ja som predal to, dobre?
A čo som zistil, že si viem zarobiť až 60 000. Je aj iný spôsob, jak zarobiť peniaze, čo je jednoduchšie, ale 60 000. Tak mám povedať. Prečo robím aj toto? Pretože môžem mať všeobecne veľa tých vecí, ale nestíham sa o ne starať, viete ako. Nestíham sa starať o warehouse, o Coca-Cola faktorke. Pozrite, dobre, poviem vám všetky, o ktoré sa teraz starám. Teraz sa starám bunker, nightclub, Coca-Cola faktorka. Budeme sa starať o tú, jak sa hovorím, tej modrej kryštálovej cevy faktorke, čo sú 4. A potom sa starám aj o... To by malo byť všetko, okrem toho, že ešte sa starám o také malé veci, jak je autoshop a tak ďalej. Takže samozrejme, keď mám všetko stínu za hodinu, je to dosť. Preto vidíte toto modré, vidíte toto, čo na dole vľavo? No, takže... Má prísť nový update, čo si 100% natočíme, áno, vy ste taký, že však ten update už bol, čo budete vy sme faili ho, vy ste videli riadne, jak som pekne, dobre, no, ale vy si poviete, že jaký nový update, čo je to za nový update? Však my už sme dávno prešli, niektorí ľudia, je to mesiac. A few moments later. Čaute, no mal som trošku nejakú chybu tu preto ste videli tú obrazovku. A teraz som vlastne späť. Už sme rovno tu takže môžeme si rovno sa pozrieť aj Nuka. Áno, si hovoríte, čo bola za tá chyba. Oh, wow. OK. Ty vole, OK. What? OK, dobre. Ty kokos, dobre, OK, môžeme sa začať. Dobre, poďme to setupnúť. Keby ste sa čudovali, čo to malo znamenať za tom obrazovku, čo ste tam mali, tak mal som nejaké problémy, takže som musel na chvíľku prerušiť, lebo mi sa dačo stalo. Ale inak pôjde, zase môžeme ísť. No, setup, confirm. Ideme setupnúť biznis a povieme si vlastne, že... Alright, as you can see, we're almost good to go. Just need this first batch of supplies and kick into gear. Exciting times. OK, dobre tak. Mne sa páči, jak držím aj dvojcové, aj Ečko, čo je dopredu, aj dozadu. A mne to auto nedá sa zabrzdiť. A moje auto ide aj tak proste rýchlejšie ako... Lebo normálne auta by mali zostať. Toto auto je také rýchle. Také rýchle sú pre kolesa, ako ani nie sú brzdy. OK, dobre, ideme na to. Ja vám to prejdem, OK? Takže nemusíte, aby ste nemuseli čakať. Už sme tu na. Takže máme zobrať asi tento kamión. OK. To by malo byť ľahké, ako s tou Coca-Colou misiou, čo ste, ako hovorím, je to minulé. No máme zobrať auto, ale teraz kamión, OK. Takže to zvládneme. To je trošku pomalejší, takže musíme predbehnúť. Ale aj kamión je pomalý, no. Budeme sa snažiť čo najrýchlejšie. Poďme na to. OK. Keby ste sa čudovali, čo tam bolo, že 10, 9, 8, 7, to je, aby pre tých hráčov, čo sú tu na našom serveri, čo sú žiadni, ale aj tak to dalo. Aby mňa mohli vidieť a možno zobrať a pokaziť mi to a oni zarobia nejaké peniaze. Preto som len sám na to
na celom serveri som sám, kvôli tomu, aby sa mi to nestalo. Pretože je to úplne zbytočné. Úplne zbytočné. On vlastne môže si naserať, no. Tak. Takže poďme ideme, okej, hore. Pozor, pozor, pozor. Áno, nebojte sa, ešte vydám Subnautiku ďalšiu časť, až dokiaľ neskončíme to. Takže tak. Môžeme tým pádom pokračovať, okej. A príjme si nejakú muziku. Takže áno, a pozrite, ako hovorím, tie naživo veci, čo som možno hovoril, alebo nie. Tie naživo, čo budú live streamy. Za chvíľku, áno, blíži sa to. Budete môcť vidieť live streamy. Nie je to nejaké, ja natáčam dačo iné a môj kamoš natáča dačo iné, takže keď vás akože baví GTA, to pozerajte video, ale keby ste chceli akože naživo, tak pozerajte toto. Určite možno pôjdeme aj tak, že budeme my dvaja a budeme hrať nejakú GTA 5 alebo dačo také. A áno, mám kopec hier, ktoré by som sa tešil s vami natočiť a chcem vedieť váš názor kvôli tomu, lebo neviem, čo vás baví, či vás baví takéto auta, peniaze a také, alebo či vás baví niečo tie Tycoon, jak poznáte. Áno, Roblox nenatáčam, prepáčte, tí, ktorí ste tu na Roblox, asi nebudem natáčať, možno uvidím, keby ste ma prehovorili. Alebo napíšte do komentárov, že či vy chcete Roblox na natáčanie. Ale ja som asi za nie, lebo ja som mňa viac baví tieto veci, takže keby ste sa čudovali. Ale keby ste chceli vidieť nejakú hru zo mňa, ako hrajem, tak dajte vedieť. Ok, sme tu, no. Ok, ideme nukam. Dobre. Oh, wow. OK. Už viem, prečo toto bolo také veľké. Dobre. Jasné. Jo, takže to nám práve hovorí, že môžeme si akože, toto by mal byť ten produkt, ale môžeme ho potom predať. Tu vieme akože kúpiť si nejaké veci, aby náš obchodný biznis bol lepší na tom a aj tak so všetkým, prepočte. A Sweet, they got the materials. Your staff are gonna do their magic and product, here we come. Long John T is out! Takže ja chcem veľa peniazy. A moje peniaze ja musím vylepšiť. Áno, čo som ja počul, že sú to nám dosť drahé sakryž veci. Ale áno, z peniaze musíš urobiť peniaze. Takže poďme to spraviť. OK. 1 milión. No, dačo tu ma je. Jo, dačo on. Len dačo. Ono je tu na dosť vecí, ktoré tu nás stoja maličký peniaz. Mimochodom, tie upgrady stoja toľko, jak tento biznis, takže OK. Fakt super, páči sa mi to, hej. Výborné, viete čo, ja som tak spokojný. Securit, prečo kupujem, aby mi nemohli potom zase ako vykranúť, alebo policajti mi to nájsť, jak povedať. Áno, takže už to máme. Teraz len čakať, aby sa robil biznis. A dúfam, že sa vám páčilo toto video. Keby sa vám to nepáčilo, napíšte do komentárov, čo by ste chceli iné. A áno, tak sa robí Breaking Bad, tá modrá labka. A áno, keď budem natáčať aj ďalšie videá o tom, určite
určite ma ešte uvidíte aj v Subnautica aj ďalší. Takže dúfam, že sa vám toto páčilo, dajte like a subscribe a majte sa, čaute!